Stredná odborná škola elektrotechnická spolu s komunitnou nadáciou Liptov organizovala 40. výročie založenia výpočtového strediska so sídlom na našej Alma Mater. U nás sa vzdelávali celé generácie budúcich IT špecialistov aj vďaka prvému číslicovému počítaču v bývalom Československu na strednej škole. Jeho zakladateľ bol inžinier Habiňák. Na oslave sa zúčastnili poprední predstavitelia kraja Liptova a mesta Liptovských Hrádok. Predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár odovzdal pamätnú planketu vedúcemu výpočtového strediska pánovi Staroňovi. Podobne aj primátor Liptovského Hrádku Branislav Tréger. Pamätné vyznamenania inžiniera Habiňáka boli udelené aj úspešným absolventom pánom Javorkovi a Marušinovi. Celú akadémiu s noblesou a vtipom odmoderovala inžinierka Záhradníková. Počas diskusie s absolventmi nám priblížila nielen školské lásky, ale aj to, ako svojimi vedomosťami získanými na strednej škole dokázali spraviť štátnicové skúšky. Ako ste spokojná s priebehom akcie, aký to malo prínos pre našu školu? No, s akciou som spokojná veľmi, pretože páčila sa mi atmosféra, ktorá tam vládla. Bolo to také uvoľnené, veselé. A výsledok akcie, myslím si, že predčí všetky naše očakávania, pretože odvtedy ubehlo pár dní a mala som možnosť rozprávať s ľuďmi, ktorí sa tejto akcie zúčastnili. Rozhodne naša škola si zase veľmi posilnila svoje pozície, získali sme dobré meno a s čím počítame, s tým prínosom pre našu školu, takže očakávame, že zase dobrí študenti medzi nás prídu. Ďakujeme organizátorom za nezabudnutelný zážitok, v ktorom bola duša elektrákov.